Ti nemusíš pýtať. Všetko sa začína komplikovať. Nič nestíhame. Práve sme zistili, že tie dvere nám nepasujú. Máme normálne, že problém za problémom. Kokos ľudia, máme pár hodín do zdania bytu a ten byt vyzerá, ako keby tu bomba vybuchla, je tu všade bordel. To nerob, že nestíhaš. Do 2 dní sa flákaš, už len žehliš tie za veci. Hej, tam si meniť robotky. Ty sa robíš, že všetko najlepšie vieš. Hej, však žehli ďalej za veci. Čo sa stalo, čo sa deje? No, s Bohom. Bože, ja nemám rada takéto veci na poslednú chvíľu. Toto má čo byť? Moje obavy boli na mieste. Nám už aj kameramani asistujú, lebo proste nestíhame. Keď sa udebe, som zvedavá, čo bude Ja už vrtám. Už so mnou klepe. Som v strese, ale že po faktickom strese. Wow. Čože?